Začínajú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že 18. decembra bude všetkým dôchodcom vyplatená jednorázová finančná pomoc vo výške 5000 dinárov. Minister spresnil, že tieto peniaze dostane 1,7 milióna dôchodcov a že sa na našich najstarších občanov nesmie zabúdať, pretože aj oni potrebujú pozornosť a pomoc. Mali tiež vyhlásil, že návrh rozpočtu na rok 2021 má dva vážne body: podporovať rozvojové projekty v takej značnej miere, v akej to doteraz v našej krajine nebolo, a starať sa o zvyšovanie životnej úrovne občanov. Pohľad na stránku COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 20 514 ľudí, z nich 7 818 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň bolo v našom okrese registrovaných 47 nových pacientov s diagnózou koronavírus. Momentálne je v našej obce celkovo 694 nakazených pacientov, vyhlásil Ústav verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici. Do všetkých troch COVID-ambulancií denne príde spolu okolo 250 ľudí na prehliadku. Antigén testy podstúpia všetci, ktorí majú symptómy koronavírusu, a vo väčšine prípadov sa prítomnosť vírusu potvrdí. V posledných dňoch sa pacientom venuje nie 6, ale 7 zdravotníckych tímov a veľký tlak sa cíti nielen v COVID-ambulanciách, ale aj v Dome zdravia, preto z tejto inštitúcie prosia občanov o trpezlivosť. Dnes pred obedom sa na ceste medzi Starou a Novou Pazovou stala ľahšia reťazová dopravná nehoda, pri ktorej do seba narazili 4 osobné automobily. Našťastie nikto nebol vážnejšie zranený. Podľa predbežných záverov, ktoré sa dozvedeli kolegovia RTV Stará Pazova priamo na mieste nehody, dôvodom zrážky bolo rýchle brzdenie a malá vzdialenosť medzi vozidlami. Nadjazd na ceste medzi Novou Pazovou a Starými Bánovcami, ktorý bol kvôli poškodeniu od 21. mája nefunkčný, po náročnej rekonštrukcii bol dnes ráno riadne spustený do prevádzky. Podľa informácií z verejného podniku Cesty Srbska, práce na oprave poškodených pilierov sú ukončené a doprava sa odvíja už normálne. Pokračovanie súdneho pojednávania vo veci väčšinového vlastníka poľnohospodárskeho majetku Jovanica Predraga Koluviu a jeho spolupracovníkov z dôvodu pestovania veľkého množstva marihuany sa malo pôvodne konať zajtra, ale odročilo sa na 28. december. Súd zverejnil informácie, že k odkladu došlo preto, lebo predsedajúci súdu je v povinnej izolácii kvôli koronavírusu. Súdne pojednávanie je naplánované okrem 28. aj na 29. decembra. Na gymnáziu Jána Kolára v Petrovci sa konala druhá výtvarná dielňa, tzv. Kolónia slovenských akademických výtvarníkov, ktorú sa organizátorom napriek zložitej epidemiologickej situácii predsa len podarilo zorganizovať, samozrejme za dodržania všetkých opatrení a nariadení. Prvá výtvarnícka kolónia slovenských akademických výtvarníkov sa na gymnáziu Jána Kolára so Žiackym domovom konala v Lani, a to pri príležitosti oslav pripomínania si 100 rokov od založenia tejto našej významnej pedagogickej ustanovizne. Bol to zároveň aj rok pripomínania si 30 rokov od založenia gymnaziálnej galérie Karola Miloslava Lehockého, a preto kolónia bola zorganizovaná aj na doplnenie fondu tejto galérie. Vlaňajšia kolónia sa vydarila a tak si organizátori predsavzali, aby sa takéto kolónia organizovali, ak už nie každý rok, tak aspoň bienálne. Tohtoročná kolónia bola trojdňová a zúčastnili sa jej 5 umelci, z čoho 2 pracovali z domu. Tieto práce, ktoré teraz vznikajú, nasledovné výročie, všetky práce, ktoré vzniknú dnes, a možno tešíme sa aj o 2 roky a o 4, budú súčasťou vlastne galérie, aj budú vystavené, aj obohatia, lebo všetky práce, ktoré sa vypracúvajú, schádzajú do katalógu, ktorý vlastne prezentuje samú galériu Karola Miloslava Lehockého. Je to ako, ona je založená s ideou, aby bola vlastne súčasná tvorba akademických výtvarníkov, a na ten spôsob sa vlastne aj obohacuje, aj sledujú sa tendencie v rozvoji výtvarného umenia Slovákov v Srbsku. Na vlaňajšej kolónii sa zúčastnilo 13 umelcov, kým v tomto roku zo známych dôvodov účasť prihlásilo iba 5 umelcov. Za úlohu mali vypracovať 2 obrazy, z ktorých jeden zostal vo fonde galérie Karola Miloslava Lehockého a jeden patrí umelcovi.
Kolónie sa priamo zúčastnili naši akademickí umelci Daniela Triašková a Emília Valentíková-Labátová z Petrovca a Michal Ďurovka z Kysáča, kým Alena Klátiková z Nového Sadu a Anna Andrejčová pracovali z domu. Ako hostka sa im pridala aj maliarská ochotníčka, inak profesorka biológie na Petrovskom gymnáziu Milada Stankovičová. Niektorí pokračuje v sérii, ale predsa sa mení. Niekto si zmení, začína voľakú novú sériu svojich prác, takže na ten spôsob máme prehľad tomu, ako sa autori sa menia, ako sa rozvíjajú a samým tým aj, keďže jedna práca zostáva, zbierka bude o to bohatšia. Realizáciu výtvarníckého tábora na gymnáziu Jána Kollára s Žiackym domovom podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Z tých prostriedkov organizátori zabezpečili materiál pre tvorbu pre všetkých účastníkov, ako aj stravovanie, tiež ubytovanie účastníkov. Keďže sa výstava obrazov, ktoré vznikli na tejto kolónii tohto roku, nebude môcť uskutočniť pre zákaz zoskupovania sa väčšieho počtu osôb v zatvorenom priestore, vypracovaný bude katalóg z kolónie. Z elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra 9. decembra vo Vojke z dôvodu prác na elektrosieti budú bez elektrickej energie v čase od 9. do 13. hodiny obyvatelia v týchto uliciach: Cára Dušana, Dráge Jovanoviča, Vojvode Mišiča, Radivoja Bukureckok, Proletérska, Solúnska, Sáve Čobanoviča od Solúnskej Pokoniec a ulica Sáve Kovačeviča prvá časť. V prípade nepriaznivých poveternostných podmienok sa práce presunú na iný termín. V stredu sa slnko ukrie za mraky, počas celého dňa bude oblačno s možným slabším dažďom pred obedom. Hodnoty na teplomery v celku nízke, okolo 3-4 stupňov, a čo sa týka vetra, silnejšie zafúka z východu a juhovýchodu. A ešte blahoželanie k meninám: vo Vojvodine dnes oslavujú Mário a Marína, zajtra Izabela. Všetko najlepšie a všetkým vám pekný zvyšok dňa.